5. 6. miestom v semifinále. Neočakávam, že toto by bol útok na medaily, ale uvidíme, ako sa bude dariť ostatným. Nina Peskurová na trati, ďalšia francúzska reprezentantka. Jedna z troch, ako som už spomínal. 13. v Sehu na World Ranking Race len prednedávnom. Je to jedna z tých pretekárov, ktorá si dáva pozor na tie prejazdy. Už jen väčšinou uvidíme na tej sedmičke R-ku, pretože to je ten bezpečný spôsob na to, aby zvládli osmičku a hlavne za osmičku, aby ich nevynieslo z pravej strany tej skaly, keď teda pozeráme z pohľadu pretekára na to, pretože to by bola problém a dievčatá naozaj nedokážu tak silno a tak rýchlo zareagovať s tou loďou ako muži, preto tá R-ka je tam pre nich takmer až povinná. Uvidíme možno Gabiku Sadkovú, tá by si mohla dovoliť to šupnúť aj na po, ale neviem, či to vôbec bude potrebovať, pretože naozaj ona si dokáže urobiť náskok aj na iných miestach tráte na svoje superky. Peskurová po skoku trošku ďalej od 13-ky. Mala problémy aj predtým, ale zatiaľ stále je to čistá jazda, podobne ako Della Susová. Stráca nám tak priebežne, vidíme, že na každej jednej bráne je trošku niekde tá loď buď sa zastaví, alebo sa podchytí nižšie pod tú odspodnú. Teraz sa vybrala dokonca tou tichou vodou, takže tu opäť, aj keď to není možno vidno, tak to z pohľadu kamery, ale tá loď nestrieka aj tak od špice, nemá takú rýchlosť a jej tam výrazne narastla strata na tom druhom medzičase, čo úplne odzrkadluje to, čo vidíme aj my tu naživo na televíznej obrazovke, ale aj pre nás našťastie aj naživo na kanáli, že máme možnosť tentokrát komentovať priamo z Liptovského Mikuláša. Výborne zvládla ten záver Peskurová, lenže aj tak